2 hodiny sa trmácam z toho Maďarska. More však zas vyhrali tí McLareňaci. To je neuveriteľné. Ja neviem, čo v tých formulách majú. Však voľakú, raketový pohon im tam namontovali, alebo čo. Moje srdíčko bije iba pre jedno. Proste 2 červené bíky, to je značka. To je značka, proste ten Verstappen tento vie, to je talent. Jaké 2 bíky? Veď máte Ferrari čapicu na hlave. A však ty nic nevíš, ak to len aby na kečku nepražilo, ne? Že to sme si na kolotočov vystrelil. Fakt? To by som nepovedal. Nepovedal, ja by som to povedal. Ale máš nejaké merče, alebo ne? Toto hľadám. V tom prípade tu máme niečo pre vás. Máme tu úplnú novinku v spolupráci s Red Bullom. To sa vám určite bude hodiť. No modrák modré, však to je akurát na moju Feliciu. To čo mám do nádrže nastrikať, či čo s tým? No tu máte parádny detailer. To keď tú Feliciu umieš, tak ju môžeš pekne naleštiť. Naleštiť? To budem väčší frajer v dzedzine jak oný, starosta? No keď chcete, tak môžete. Berete? No jasné, naučtuj mi to. Jaj, no. Hurá, to bude zas Felicity raketka.